Čaute! Na dnes som si pre vás prichystal čierne, elegantné bomby. Pozrite, tento overall, jak je nádherne robený. Poukážem vám aj zbližšia tie gombíky. Tuto tak decentne zakrývajú ramena. Brutálne je s opaskom. Nádherný model, odporúčam vrelo. Pozrite, skombinujete takto s decentnou kabelkou, proste brutálna výkolo kožená s reťazkou. Toto je nádherný model, ktorý už nájdete na našom e-shope. Je brutálna, proste to je nádherný kúsok. A potom som si ešte pre vás prichystal, pozrite, rýchlovka, nádherné šaty. Proste úplne také decentné, ku kolenám. Dovnútra môžete dať aj košelu, bude vyzerať úplne brutálne. A tiež môžete skombinovať takto s touto, kabelka sa mi trošku pretáča, s touto brutálnou, elegantnou kabelkou koženou z výkola. A tiež to vyzerá úplne super. A potom som si pre vás ešte prichystal, pozrite, jak máte radi čierne košele s kravatou, pozrite, nádherná. Imperial, zozadu, ako je krásne robená, jak si môžete všimnúť. Úplne je brutálna, je jednoduchá, výborný kvalitný materiál. Máme ju aj v bielej farbe s kravatou. Tiež nájdete na našom e-shope, takže čaute!